darúčka na prstičky, zovieme ich do pestičky. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj, milé deti, a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Hado Gašpar. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial. V 77. krajine ešte za starého vida žil jeden kráľ a mal utešenú dcéru. Narástla veľmi vysoká a preto nemohla vystáť nič, čo bolo malé. Najmä malé deti veľmi nerada videla. Na vidaj síce myslela, ale chcela iba, že ak sa dakedy aj vydá, aby žiadnych detí nemala. Zapáčilo sa raz toto driečne dievča mladému kráľovi zo susedstva a on jej tiež padol do srdca. Onedlho si teda prišiel po ňu a bola veľká svadba. Žili spolu veľmi pekne, lebo sa radi videli. Ale čože? Nemohli sa žiadneho dieťaťa dožiť. Kráľa to začalo mrzieť a kráľovná, hoci predtým nemohla deti ani vystáť, teraz naopak veľmi po nich túžila. Ale prechádzal rok za rokom a oni stále ostávali samotní. Raz si vyšli na prechádzku do záhrady. Tam kráľovná zazrela, ako sa jeden had obkrúcal okolo stromu. A práve vtedy myslela na dieťa. Ach, keby hneď aj v hadej koži bolo, ani to by mi neprekážalo, vzdychla si v duchu. Onedlho kráľovna zistila, že čaká dieťa. Keď prišiel čas, priviedla na svet jarabého hada. Nastal veľký smútok a kráľovna plakala deň i noc. Ale čo mohla robiť? Musela svojho syna vlastnými prsami chovať. Chlapčaťu dali meno Hado Gašpar. Keď už hodne podrástol a mal okolo 20 rokov, bol by sa rád oženil. Ale ktoráže dievka pôjde za hada? Dosť na všetky strany hľadali, dosť sa i naprosili, ale za takého parobka nechcela ísť žiadna. Nešťastný Hado Gašpar chodil veľmi smutný, ani jesť, ani piť sa mu nechcelo. Taký rozžialený sa raz vybral do šírého poľa a tam pustým dolinám rozprával o svojom smútku. Ako tak plakal a vykladal, kde sa vzal, tam sa vzal jeden šedivý človiečik a spýtal sa ho. Hado Gašpar, čo plačeš? Nemáš čo jesť? Nemáš čo piť? Ach, starý otec, mám čo jesť, mám čo piť, mám všetko, čo mi treba. Len nemôžem nájsť dievčinu, ktorá by chcela za mňa ísť. Ja ti poradím, povie na to starký. Prejdi tri vrchy a tri doliny. V čistej studničke bude plákať šaty krásna dievka. Tá za teba pôjde. Starec zmizol a Hado Gašpar sa preplazil cez tri vrchy a tri doliny k čistej studničke a spustil sa do nej. Vtedy prišla krásna dievčina a začala plákať šaty. V tom v čistej vode zbadala jarabého hada. Ach, vzdychla si, keď ma nechce žiaden mládenec, keby sa aspoň tento had do mňa zalúbil. Tu sa Hado Gašpar vynoril na hladinu a vraví jej: poď, keď tak chceš, ja si ťa vezmem za ženu. A rozžialená dievka s tým súhlasila. Už sa hodne zmrklo, keď si nevestu doviedol do domu. Rodičia boli radi
a oboch uložili do mekkých perín. Ach, ženička moja, boskaj, žema, boskaj, prosí ju hado Gašpar. Krásna žienka pritisne horúce ústa na studenú hadovú tvár a v tom okamihu sa jarabý had zlienil a zmenil sa na krásneho mládenca. Hadiu kožu len šuchol pod posteľ. Ach, ženička moja, vzdychol si krásny mládenec, ak neprezradíš mojej matke, v akej podobe ma teraz vidíš, budeme naveky šťastní. Ale ak to prezradíš, aj so mnou, aj s tebou by sa zle porobilo, lebo moja mať je nehodná, aby ma takto videla. Šťastná žena mu prisľúbila, že nepovie ani slovo. Ešte len slnko vychádzalo, už hado Gašpar zase natiahol na seba svoju starú kožu a stal sa hadom ako predtým. Takto šlo deň za dňom, vo dne bol jarabým hadom a v noci krásnym mládencom. Potom jeho žena čakala dieťa. Keď sa to roznieslo, hneď si klebetnice to i ono pošuškávali a začali si na nevinnej hadogašparke brúsiť jazyky. Jedna ju viac ohovárala než druhá, že je to tak a tak, že by sa to a to mohlo stať, veď had deti mať nemôže. Onedlho sa to aj jej samej do uší dostalo a ona neborka len počúvala tie klebety a mlčala. Ale keď už toho bolo priveľa, nevládala to ďalej trpieť a vyrozprávala pred svokrou všetko, čo a ako sa stalo. Hado Gašparová mať sa tomu veľmi začudovala a hneď si pomyslela, že všetkým tým rečiam urobí koniec. Keď si mladý večer políhali, dobre zakúrila do pece, zobrala do ruky kahanec a po prstoch sa vkradla do izby, kde mladí spali. Hneď videla, že jej veru nevesta hovorila pravdu. Rýchlo schytila spod postele hadiu kožu, vyšla von a lieno šupla do pece. Koža prašťala, ako by hromadu čečiny zapálil. V tom sa ale okolo mladej ženy obtočili tri veľké hadiská. Po celom dome sa rozniesol smrad až hrôza. Na to sa prebudil hado Gašpar. Skočil z postele ako bez seba a začal hľadať svoju kožu. Ale nikde nič. Ach, nešťastná, prenešťastná žena, zvolal žalostným hlasom. O 3 dni by si bola priviedla dieťa na svet a ja by som bol oslobodený na veky. Teraz za trest, že si nedokázala mlčať, neporodíš prv, kým ťa svojou rukou nepohladkám, kým na teba ruku nepoložím. Žiadna druhá moc ti nepomôže, lebo dieťa, ktoré nosíš pod srdcom, budú tieto hady neprestajne strážiť. S veľkým nárekom vybehol z izby a zmizol. Nešťastnej žene len teraz svitlo, čo urobila. Pustila sa do veľkého náreku. Darmo už bolo plakať. Milý hado Gašpar zmizol a nebolo ho. Chodila neborka z mesta do mesta, z dediny do dediny, každému vykladala o svojom súžení a vypytovala sa, či by jej niekto nevedel poradiť. Ale nepomáhalo nič. Pomaly sa končil 7. rok, odkedy hado Gašpar zmizol. Hadiská sa do nej čoraz viac vrezávali a ona trpela neslýchané muky. Ach, už viac nevládzem znášať toľké trápenie, zavzdychala. Dajte mi pár železných čižiem, ja si musím ísť do sveta svojho muža hľadať. Dali jej teda železné čižmy a ona sa pustila šírým svetom. Naveľa prišla k mesiačikovej materi a našla ju sedieť bledú v temnosvetlej izbičke. Pán Boh, daj šťastia, stará matka, poklonila sa utrápená žena. Pán Boh, daj aj tebe, zaďakovala starka. Kdeže si sa tu, dievka moja, vzala? Veď tu ani vtáčika, ani letáčika nechyrovať. Nie, že by to človečika.
Ach, stará matka, kdeže som sa vzala? Žena jej na to a nariekala a nariekala. Len sa na mňa pozriete. Dieťa, čo pod srdcom nosím, stále rastie a nie takej moci, ktorá by ma od neho oslobodila, okrem ruky môjho muža Hado Gašpara. Váš syn sa celú noc rozhliadá po svete. Ach, spýtajte, že sa ho, spýtajte, či dakde nevidel môjho muža. Zapadlo slnko, zasvietil mesiačik. Díva sa on po vrchoch, díva sa po dolinách, díva sa po šírom svete, ale Hado Gašpara nikde nevidí. Mesiačiková mať sa vrátila a oznámila nešťastnici smutný chýr. Nikde, dievka moja, nikde môj syn nevidel tvojho muža, ale zober si toto zlaté vretienko na pamiatku a zájdi k slniečkovej materi. Azda ti tá bude vedieť povedať. Strašnými mukami sužovaná kráčala ďalej, až prišla k slniečkovej materi. Tá jasnóka stála v plamennom blisku. Pán Boh, daj šťastia, stará matka, poklonila sa nešťastná žena. Pán Boh, daj tebe, dievka moja, pán Boh, daj. A kdeže si sa tu vzala? Veď tu neslýchať ani vtáčika, ani letáčika, nie že by to človiečika. Nešťastnica jej porozprávala o svojom trápení a plačky prosila. Ach, stará matka, váš syn sa celý deň pozerá po svete. Spýtajte, že sa ho spýtajte, či dakde nevidel môjho muža. Skryl sa mesiačik, zasvietilo slniečko. Rozhliada sa po vrchoch, po dolinách, nazrie sa i do hlbokého mora, díva sa po šírom svete, ale Hado Gašpara nemôže vyzrieť. Vrátila sa i slniečková mať, ale nešťastnicu ani ona nepoteší. Nikde, dievka moja, nikde môj syn nevidel tvojho muža. Ale zober si túto zlatú prasličku a choď k vetríkovej materi. Azda ti tá bude vedieť povedať. Ešte sa raz vybrala na ďalekú cestu a už jej aj palce začali svietiť z tých čižiem, čo ich tak znosila. Ukonaná, zadýchčaná sa dostala k vetríkovej materi. Tá stála na návetri s rozfúkanými vlasmi. Pán Boh, daj šťastia, stará matka, pokorne sa poklonila Hado Gašparová žena. Pán Boh, daj tebe, dievka moja, pán Boh, daj. Kdeže si sa ty tu vzala? Veď tu nevídať ani vtáčika, ani letáčika, nie že by to človiečika. Nešťastná žena jej porozprávala o svojom trápení a pláčky prosila. Ach, stará matka, váš syn putuje vodne i v noci po svete. Spýtajte, že sa ho, spýtajte, či nevidel dakde môjho muža. Zasvietilo mesiačik, zasvietilo i slnko, vetrík vial šírim svetom deň a noc. Putuje po vrchoch, putuje po dolinách, putuje po všetkých kútoch sveta a v tmavej jaskyni, kde nenazrelo ani svetlo mesiaca, nesvitlo ani svetlo slnka, našiel Hado Gašpara a v moci ho držala zlostná striga. Vetríková mať sa vrátila a nešťastnú Hado Gašparovú ženu aspoň trocha potešila. V tmavej jaskyni, dievka moja, za tromi vrchmi a za tromi dolinami je tvoj muž v moci zlostnej strigy. Ale len tam choď, azda budeš mať šťastie. A na pamiatku vezmi si toto zlaté motovidielko. Horko ťažko sa Neborka preštverala cez tri vysoké vrchy a tri hlboké doliny, až zastala pred otvorenou tmavou jaskyňou. Strach i hrôza ju obchádzali, ale predsa sa osmelila vojsť do tej strašnej diery. Tam sa zrazu ozvalo tisíc hlasov, jeden strašnejší než druhý. Ty taká a taká, kam sem ideš, čo tu chceš?
Hadogašparke sa podlamovali kolená, ale predsa kráčala ďalej a ďalej. Žaby, hady, jašterice a všetok sveta zeme plas zo všetkých strán na ňu škrečal a sypel. Ale ona len išla a išla napred, až sa jej ukázalo pred očami svetlo. V priestrannej izbici pri temnom kahanci tam videla krásne dievča sedieť na kamennom stolci a priasť. Vretienko jej vrčalo, až sa jaskyňa ozývala. Pán Boh, daj šťastia, krásna priatka, poklonila sa jej Hadogašparová žena. Povedz, že mi povedz, či tu býva Hadogašpar. Ale keď ju krásna dievčina zazrela, skočila z kamenného stolca a zalomila rukami. Utekaj, utekaj, aby ťa tu nezastihla moja pani. Hadogašpar tu býva, ale je pod veľkou strážou. Nešťastnica sa už chcela obrátiť, ale v tom sa zablišťalo jej zlaté vretienko. Krásna priatka ho zazrela a hneď si ho pýtala. Daj mi to zlaté vretience, vraví, vyvediem ťa z tejto tmavej diery. Darujem ti ho, duša moja, ale pusť ma k Hadogašparovi. Hadogašparová žena jej na to. Ach, ženička moja, to ja urobiť nesmiem, lebo by ma moja pani zmárnila, vyhovárala sa priatka, ale pritom nespustila oči zo zlatého vretienca a zase ho len od nej pýtala a prosíkala. Ale Hadogašparka stála na svojom, inak nechcela dať vretienko z ruky. Nuž, tak ťa len pustím, povedalo napokon dievča. Nech sa so mnou robí čokoľvek. A otvorila ťažké dvere. Na kamennej posteli ležal Hadogašpar, obtočený deviatimi hadmi a sladko spal. Jeho nešťastná žena nad ním horko zaplakala. Hadogašpar, Hadogašpar, muž môj drahý, polož na mňa svoju ruku, aby som sa oslobodila od sedemročného bremena. Ale Hadogašpar nepočul nariekanie svojej ženy, len spal. V tom skrikom pribehlo vystrašené dievča. Hory hučia, jaskyňa sa trasie, utekaj, utekaj, už sa vracia moja pani. Schytila nešťastnicu za ruku a viedla ju tmavou dierou von. Svitol druhý deň. Utrápená Hadogašparka sa zase pobrala rovnakou cestou ku krásnej priatke. Ach, duša moja, darujem ti aj túto zlatú prasličku, ak ma ešte raz pustíš k Hadogašparovi. Dievča šiblo jasným okom po zlatom vretienci, pozrelo i na zlatú prasličku a otvorilo ťažké dvere. Hadogašpar ležal ako včera na kamennej posteli a tuho spal. Hadogašpar, Hadogašpar, muž môj drahý, polož na mňa svoju ruku, aby som sa oslobodila od sedemročného bremena. Ale Hadogašpar spal tvrdo a nariekanie svojej ženy nepočul. V tom zase s krikom pribehla ustráchaná priatka. Hory hučia, jaskyňa sa trasie, utekaj, utekaj, už ide moja pani. Neborka Hadogašparka zase musela odísť od svojho muža. Vretience preč, praslička preč, ale ešte jej ostalo zlaté motovidlo. Na tretí deň sa teda vybrala tou istou cestou ku krásnej priatke a s plačom prosíkala. Ach, duša moja, pusťe ma, pusť ešte raz k Hadogašparovi, darujem ti aj toto zlaté motovidielko. Dievča pozrelo na zlaté vretienko i na zlatú prasličku, pozrelo i na zlaté motovidielko a otvorilo ťažké dvere. Hadogašpar obtočený deviatimi hadmi ležal ako včera a tvrdo spal. Žena nad ním zaplakala, až sa tmavá jaskyňa ozývala.
Hado Gašpar, Hado Gašpar, muž môj drahý, polože, polož na mňa svoju ruku, aby som sa oslobodila od 7-ročnej ťarchy. V tom sa Hado Gašpar prebral a začal si pretierať oči. Či spím, či sa mi to len sníva ako včera, a či naozaj počujem svoju ženu. Nešťastná žena sa mu hodila okolo hrdla a on ju pritisol k srdcu. Keď ju pohladkal, v tom okamihu z nej zmizli všetky tri hady. A z Hado Gašpara sa hneď stratilo všetkých 9 hadov. A Hado Gašparke sa narodil krásny syn. Spolu sa potom vrátili k rodičom. Hado Gašpar bol od tých čias taký človek, ako hoci ktorý iný. Aj v noci, aj vo dne si vedno žijú až podnes, ak nepomreli. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.